Takéto prezentácie sú ako zabehnúť maratón. Iba si to príliš berieš k srdcu. Ty moja usilovná včelička. Ďakujem, že si to vydržal. Kvôli mne. Chcem, aby si bola šťastná, láska. Nezobral som ani jedno telefónne číslo. Svoje som tiež nikomu nedal. Skoro vôbec som neflirtoval. Skoro vôbec. Nechcel si? A prekonal som sa. Ale chuť si mal. Snažím sa, láska. To sa naozaj musíš tak veľmi premáhať, aby sme boli iba my dvaja.